Viděli v kubli na zoopartě z Lee Crashlo, já to kfaka. Prostě brdělás royálí. Lovci, pokračujeme. Je to pokračování legendárného Infinity Elixir Challenge. Challenge. Lovci, pýtal jsem se vás na Instagrame, či nemáte nějaké nápady na funny deck. Pozeral jsem si nějaké komentáriky, vybral jsem si také, čo mi přišli najviac funny. A konkrétně jsou to All Skeleton deck. Bral jsem iba skeletonov prostě, může být prča. Dále tu máme, to si nevšímaj. Potom je tu nějaký deck, mal veľa lajkov, komentár, tak dal som ho sem. Potom chcem ja ešte sám vyskúšať rýchle zničenie veže za pomocí barela. A na záver si písali, že All Legendary deck a po pristávaní mi napadlo, čo tak namiesto All Legendary skúsiť spawnovať parkyňu. Aké to bude, uvidíme. Chlapci, poďme vyhrať tú challenge ešte 5 minút. Začneme od jednotky All Skeleton deck a bude prča, dúfam. Ja sa tak teším, ty vole. Celý deň som sa tešil na natáčanie tohto royalu. Ty vole, konečne krátce idem elixír. Končí to 8 hodín, treba to využiť naplno, treba sa zabaviť. Poďme, chlapci, na to už som vytešený, dúfam, že aj vy. Chlapci, jdeme hrát, pomeď, all skeleton, po takto, a ideš, aha, ideš, a on, aha, to je hovac, pozri čo mi robí, on si myslí, že ma takto zerve, že ma takto jednoducho zerve, to teda ani náhodou, ty dement, to čo robí, ty debilko, on skúša na mňa takéto stratégie, ty hovado, to nemyslíš vážne, on ma takto zerve, to si robíš srandu, pomeď, to nemôže, to ubránime. Toto je taká odveci challenge, ty vole. Toto je taká WTF challenge. Teraz tam hoď fireball a do fucka. Tak toto skončíš, chlapče, skončíš. Teraz už vieš, že je zle, už vieš, že má na mále, už vieš, že má problém. Pozeraj sa, už vieš, že má problém. To ubránime, on si myslí, že ma zerve, ale ja budem na väžu. To je debiles, to je debilko. Čo si? Potrolili sme trola, je trola, WTF. Bum, cuk, easy. Ja skápem z tohto. Epičná česká, bam, ďakujem, výborné, super deck. Ďalej tu mám, že random deck. Že proste mám si vygenerovať úplne random deck, tak skúsim čiť nejaký generátor. Random deck generátor. Arena 12. A mám ho tu. Mám ho tu. Dostan normálne do royalu rovno. OK, tam na dvojke. Random deck proste úplne random vygenerovaný. Uvidím, jak to pôjde s ním. Ak tu je to úplne jedno podľa mňa. Tento challenge krát 7. To je úplne jedno, ty vole. Pomerať. Čo je? No, jedeme na to, chlapci. Poďme ukázať, akože trolíme, hej, a potom poďme normálne. Si myslí teraz, hej, si myslí, ale my ideme normálne hrať. Aj on má normálny deck, výborne, je to troll, výborne, poďme na to, vážny, poďme na to. Tuto ubránime, pozor na obranu, obrana je základ. A pozor na toto, pozor, halo. Toto musí ubrániť, pohoda, ľava strana v pohode, pravá útok, sem na epeku, krásny útok. A jedeme, výborne, pravá strana ubranená. Hodil tam minionu, jak úplne retard, pod vizarda. A ideme na to, a teraz krásne pučisko. Pučisko, krásny, výborný. A už je to nenávrat, je stratená hra pre tohto dementa. Pre tohto dementka, pozeraj sa na ňo. Už nemá šancu, už teraz jedne sa vyhral. Tlačím, strašne, jak na hajzli, ty vole, jak na hajzli. A jedeš, to už nedáš. Ako, naučil som sa nekričať hop, ale tu už hop musím povedať, lebo tu proste skáčem. Tu skáčeš furt 7-krát vyššie, pane bože. On tam má, že furt milión, jak úplný idiot. Jak taký idiotko. Toto ma strašne baví. Tu nemôžeš ani rozmýšľať, tu sa na chvíľu zamyslíš a pretekáš. 4 sekundy rozmýšľaš a pretekáš. Proste ti preteče elixír a to nechceš, takže hádeš a jedeš. Veža dole jedna. Pod túto druhá bude, túto bude druhá ubrať tých minionov, ty dement. Ja som taký dement, tá druhá väža bola moja. OK, treba zervať tú pravú stranu a netreba ho pocítiť. Lebo moja najväčšia chyba je podceňovanie supera. To nemôžem dopustiť, nemôžem. Takto pomaly barelíkom vám ubránime, hej, pohodička, chud. Pohoda, klídek, tabáček. Vám ideš, on dáva furt tým peťkovým minion ako úplný idiot. Pritom nemá šanc, lebo ja mám vzduch splash. Takto pekne, no, tak poďme. To ubránime na pohodu. Postupne čipovať. Nemám žiadny taký ten direct damage, takže musím jedine týmto. Brániť ľavú stranu a čipovať, to je celé. That's all, it's very simple, poda, čipujú tam, pich, ani emot nesky až dávať, ty vole. Dáš emot a rip, do pohody, pozerám trošku tlaky nesky a bráni pravú stranu. A toto je to, čo sme chceli dosiahnuť. Ultimátna výhra, zatiaľ si idem, s vašimi odporúčaniami to idem. Pozor ale, tuto, teraz ako netreba to zakriknúť, ani podceniť. Furt sme vyhrali, furt nie je dobojované, chlopci, 230 života, pichni si krásne, už iba to ubrániť a easy mini. Ja skapec tohto, aj na 3 by som išiel, chlopče. A dačo mám vedieť zubaví. Faka, je to venku. No, poďme ďalej. Aká je odmena?
Epičný oný token. Ďalší typ bol tento deck. Neviem, prečo si vylajkovali. Vyzerá zaujímavo, je trošku drahší. Raketa, Megatrol, Eličáci, ty vole, to bude. To bude zrádny kopec. Máme tam aj zrkadlo, tak poďme na to. Pro player. Do faka, pro player, napoti mne. No do riti. Pro player, tak to bude teda problémové. Eličákov, znova Eličákov. A poďme, toto je tak odveci. Toto je tak strašne odveci. Toto ma bude baviť. On má aj zrkadlo na týchto Royal Recruitov. Okej, okej. Neviem, čo robiť, ale musí proste brániť. Neviem, čo robiť, treba brániť. On má strašne veľa tých Royal Recruitov. To čo je za taktiku? To čo je za... On hrá nejakú Royal Recruit Tactics. Tak ja ho budem raketovať. On hrá... To čo hrá za deck? On hrá Recruitov s tým Inferno Drakom. A spam, spam is real, on spamuje proste Royal Recruitov. Ale to nemá šancu, však ja mám proste Liťákov, to je ultimátna obrana. To si ani nepichneš, ty si ani nepichneš, ty dement. Ešte mám aj Vizar na vzduch, Exekutora na vzduch, ja ti hovorím, ty si nepichneš. A postupne rakety, si kontrolujú si rakety, hej? Keď máš zvyšný elixír, rakety, treba si kontrolovať tie veže a zervávať a brániť, a zervávať a brániť a ísť proste a bum. Problém budú tí drakovia, tí draci, to takto raketou poriešim, ty ma tu seru akurát tak. Treba si kryť Vizardov, Liťákmi a brániť. A musíš brániť, proste musíš brániť, to je celé, musíš brániť. Ešte keby tu bolo Tornádo, prečo s exekutorom si dal tornádo? Pane Bože, škoda toho, škoda. Bo tuto treba hoď raketu, to je ultimátna raketa, teraz pozeraj, bum, plesk. Jaký nasratý jen, nasratý, krásne nejaký dávate, vyhrávam. Hodíme Megatrola, poskáč si tam raketu nejakú preventívnu, nech vyhrávame. A jedeme, a bráň, asi bez šance, chlopče, ty nemáš ako prejsť cez moju obranú líniu. Ja tu mám pevnú obranú líniu, tu máš onú raketu, nech sa páči, no. A máš podrakovitý dement. Pozor tu na pravej strane. Pozor teraz tu na ľavej. Teraz vyzerá, že bude mať presilu. Netreba to zanedbať, lebo bude problém. Pozor, tu máme problém teraz momentálne. Už to nejako prekypuje. Nejako to prekypuje, vážení, sa mi to prestáva páčiť. To čo je? Nejak pretekám. Pretekajú mi životy na veži do faka. A som v riti. Som to zakrýkol znova. Pozor, jak ma rozoberá. To čo je? Pozor. Haló, čo to je? Ja nechcem prehrať. Haló, raketu ešte dám, ale tak to nevyzerá dobre. To nevyzerá vôbec, sa mi to nepáči. Ja nestíham tie rakety tam hodiť. Tak toto bol veľmi zlý deck. To nebolo mnou, veľmi zlý. Sranda bola. Ale dobrá hra, napínavá, ideme ďalej. Ďalej tu máme. Toto musíme vydať, chlops, toto je challenge dneška. Treba to dobre načasovať, treba raketu. Tak toto dáme. Takto, a teraz treba. Bum. Narageovať a ešte aj klon. Jak to bolo? Minera by som tam mal dať, nie? Nejaký proste tank. Minera a tým pádom máme tank. A freeze by to chcelo niečo, ja som dement. Človek sa učí hrou. Netreba minera, freeze. No poďme skúsiť. To musí dobre vyjsť celé. Raketu hodíme. Máme to úplne zle. Máme zle, zlý cyklus. On nič nerobí, tak poďme, hej. Tak. A teraz naklonovať a... No, a bum, a skoro celá veža padla, do paka. Tak ešte raz, hoď, takto, naklonuj, a poj, a teraz, a čo je zase zle? To je ťažšie, ako som si myslel. Človek si to predstavil, že bam, nakoniec to nič není. No ale už ma neserte. No pomená to, bam, freeze, tak, a poj, on má Megatrola. Škoda toho, že je Megatrola, mal by som to vyhrať takto, podľa mňa. Poď rýchlo, tuto zapni, mal by som to vyhrať, dúfam, je to tam, nasratý jen, ale nebolo to ideálne. Skúsime ešte raz, ja som si dal na minulom ten Sparkový deck, ja som si kúkal, že aký mám ešte deck, dal som si Sparky, nevadí chlopci, on má troll deck, ten zasran. Špinavý potkan, to som asi prehral, mám taký pocit. Tie Sparky nie boli dobré, keby nemá ten troll deck, no. Ale bojujem statočne, ty vole, ale má rakety. Ale vyzerá to super, ty vole. To musím dať takto, to ešte musím dať. Keď si dám superáča, nemá troll deck, chcem vidieť, ako to bude vyzerať. A potom si dám ešte raz ten oný, Goblin Barrel. To ma zabije táto challenge. Poď na to, Sparky, ja prosím, nie troll, poď. Takto a druhá strana. Zase troll! Tak poďme rýchlo. On teraz je raketovať, tak ja pôjdem rýchlo dopredu proste. Nech sa aj posere. On raketuje, ja idem takto. Ale to asi stíha. Sparky nie sú pomalé. Keby to nestíhal, by som skapal. Poďme rage. Poďme. Nie. Potrolil som trola. Znova. Ja zdechnem. Bože, toto ma tak baví. Legendárny token. Toto je najlepšie challenge. Poďme ešte raz skúsiť toto. Neviem, či sa ešte bude dať zahrať, keď vyhrám tú challenge vôbec. Tak skúsim rýchle ešte zerevať ho tými goblinmi. On má golema, okej.
Tak poď skúsiť. Poď skúsiť, hop hop, tu freeze, tu rage a takto. No, tak to bolo celkom chabé. Skúsime znova. On má vizár na ten hovac. Ešte jedno, no. To nestíhame. To nestíhame. Zle mi chodia tie karty, ja potrebujem zrkadlo aj barel naraz. Neviem, jak to precykliť, jak to tá, dáme to, skúsime takto, hej. Bam, bam. Teraz to takto. Naklonuj. Rage. A poj, a po, ale má tam on Megatrola. Ja si verím. No, poďme skúsiť, hej. Ideme na to. Bum, bum, freeze, rage, klon. A poj, to už dáme, ale zase to nebolo úplne ideálne. To dáme win, ale celkom rýchle. Ale predstavoval som si to, že to zjem proste, ale to musel byť neaktívny, ty vole, podľa mňa. Je tá win. Challenge completed, strašná sranda, ty vole. A môžem si ešte zahrať, či? Legendárna česká. Poj, dačo fajné, ja neviem, dačo čo nemám, prosím, dačo čo nemám, iba dačo čo nemám, hodne čo sa potečím za všetkému. No, výborne, píšem na zrovna som cel. 10 z 10. A už sa nedá zahrať. Oooo, škoda. To je blbé, že počleniči už sa nemôže zahrať. Nevadí, chlapci, užijeme si strašnú srandu. Na toto challenge budeme ešte spomínať a verím, že ju ešte takéto pridajú, lebo toto bola vážne ultimátna sranda, ktorá podľa mňa priťahla aj starých hráčov, lebo toto je úplne niečo nezvyčajné, perfektné, výborné. Dajte vedieť, ako to išlo vám. Mňa to strašne bavilo. Koľko sekúnd to trvalo vôbec tá výhra? To bolo do pol minúty, ty vole. Do pol minúty, fakt, počkaj. 3, 2... 28 sekúnd, ty vole. To sme posunuli minulý rekord. Brutalita. Aj tie sparky, to bol epičný zápas. Strašná sranda. Ešte ten prvý barlový som dokoľko stihol. To mi trvalo kusok dlhšie, či? Jo, to bolo dlhšie 28 sekúnd. Ale 28 sekúnd je môj zatiaľ stop. Chlapci, výborné. Ak sa vám páčilo, lajky, odberie zilačky. Máte krásny deň. Nech vám neubehne hlavne tak rýchlo, ako táto challenge. Zlúčte s vami pivko a haha, čus. Strašné pecky, strašné pecky a výborný zlepšovák nalády aj dňa. Čo si, evdievať.